veľmi rýchlo chcete odo mňa hodnotenie, ale taký zápas sa dobre hodnotí v peknej hale, veľa divákov, prekvapilo ma, že koľko došlo ľudí a že ako fandili. A škoda tých 4 lob, ktoré sa šmykli, lebo myslím si, že tam som si zaslúžil, aby tá lopta, ja neviem, či to bolo mokré, ale určite to nie boli palubovky, ale škoda tých 4 lob, lebo to bol protiútok, ktorý sme potom dostali naspäť. Bolo vidno, že hráme niečo iné ako Košice, že ideme dopredu a že každý hráč z lavičky môže nastúpiť a toto ma najviac teší na tomto zápasu. Čím to je, že v druhom polčase sme Košičanov takto knockoutovali? Tak to som spomínal, že každý hráč, ktorý išiel hore, bolo vidno, že tam je turbo. Hej, a oni to tam potom padali a ja sa čudujem, že im nepískali viackrát zdržiavanie a všetky góly, ktoré dali, obidvaja brankári nás podržali. A myslím si, že keď takto funguje obrana, tak sa hraje ľahko a môžete si dovoliť až 4-krát šmyknúť loptu. Až bol to taký veľmi zaujímavý zápas, pretože jednak susedské derby, jednak po 12 rokoch extraliga v Michalovciach, jednak súboj dvoch dovtedy nezdolaných tímov, takže asi o atmosféru bolo už vopred postarané. Viete, tak bola to výzva nielen pre hráčov, ale pre mňa veľká. Ja som prišiel tu z Košic a myslím si, že teraz môžem byť spokojný, že som urobil dobre a že sme na dobrej ceste. Keď vyhráme s druhým na Slovensku, či sa oslabil, či ostal silný, to je to isté. My sme nováčik. A musíme ostať pri zemi a čaká nás ďalší zápas. My zajtra ráno už cestujeme 8 do Nových Zámkov, kde nás čaká veľmi ťažký zápas, ale my sa skúsime aj tam. Za to som to aj dneska potočil, aby niektorí hráči, okrem Žeňu, ktorý dostal dobrú dávku a dúfam, že Maki Kolpak sa do piatku trošku oddychne a že skúsime v Nových Zámkoch doniesť 2 body.